Trebišove uviedli do prevádzky novovybudovanú kompostáreň, ktorú stavali od jary 2022 do záveru roka 2023. Tento mestský objekt bude slúžiť na zhodnocovanie biologicky rozložiteľného komunálneho aj kuchynského odpadu. Spracovávať sa tu teda bude odpad z údržby mestskej zelene a rovnako aj bioodpad z domácnosti. Jeho samotný zber začnú pracovníci technických služieb vykonávať v polovici mája 2024, a to od rodinných domov a rovnako aj z kontajnerových stojísk. Areál, ktorý bol pôvodne vojenským skladom a skladom PHM pohonných hmôt armády a bol delimitovaný pre mesto Trebišov, dnes našiel svoje uplatnenie v takomto verejne prospešnom projekte a myslím si, že aj samotná realizácia projektu bola natoľko úspešná, že budeme môcť už v ďalších rokoch konštatovať ďalšiu zvýšenú mieru separácie odpadov, ako tomu bolo za posledné 2 roky. Podarilo sa nám zvýšiť mieru separácie z pôvodných 26%, ktorou sme sa dostali až na 50% v aktuálnom roku. Takže zelený odpad bude ďalšou dôležitou zložkou, ktorá verím, že túto mieru a percentuálne zastúpenie separovaných zložiek výrazne zvýši. Novú kompostáreň tvorí viacero stavebných objektov, akými sú prijímacia hala, boxy, plochy na hygienizačné jednotky, ako aj na dozrievanie kompostu a jeho uskladnenie. Tento zrekonštruovaný areál sa vyznačuje modernou technológiou, ktorej súčasťou je aj prevzdušňovací systém, čerpadlá a napríklad aj rádiové teplotné sondy. Výnimočnosť v nových technológiách, treba povedať, že toto už predbehlo dobu, táto technológia. Je to v zemi, sú spodné nádrže a chodíme po tejto skladke a sami cítime, že vlastne ten proces, ktorý je ten hnilobný proces, alebo celý ten proces je bez toho, aby sme niečo cítili. Kompostáreň je umiestnená na severnom okraji Trebišova a prístup do areálu vedie z komunikácie z ulice Kapitána Nálepku cez existujúcu spevnenú cestu. Zástupca primátora nám priblížil, ako bude prebiehať dovoz odpadu aj proces kompostovania. Kuchynský odpad, ktorý bude vyzbieraný od občanov mesta Trebišov, či už bytové domy alebo rodinné domy, bude vo vstupnej hale predseparovaný, upravený, odstránené kontaminanty v podobe plastov, skla a plechov. A následne takýto kuchynský odpad bude spracovaný s trávou, so zeleným odpadom a s drevenou drťou, kde sa vytvorí vlastne základ kompostu, ktorý musí byť však namiešaný tá suchá, tá mokrá zložka vo vhodnom pomere, aby nedochádzalo ku hnilobe, ale ku fermentácii. A od občanov bude vyzbieravaný zelený alebo teda drevený odpad rovnakým systémom, akým prebieha dodnes, to znamená na zbernom dvore, kde pracovníci technických služieb dotriedia tento materiál a následne technické služby materiál prevezú sem do priestorov kompostárne, kde bude podrvený, spracovaný a, ako som už povedal, kompostovaný. Najdôležitejšie stroje sú zberové autá, ktoré sú vlastne to také menšie a 7 kubíkové, sú v počte 2 kusy. Tie slúžia na zber toho kuchynského odpadu. Väčšie auto, 16 kubíkové, tak to slúži na zber zeleného a drevného odpadu od rodinných domov. Okrem týchto hlavných strojov bol zakúpený aj traktor a naťahovač hygienizačných kontajnerov. Ten finálny produkt v podobe kompostu bude pre občanov mesta Trebišov bezplatne poskytovaný, ale ako surovina. Tá samotná distribúcia bude zrejme spoplatnená, ale to ešte predbiehame, lebo prvý kompost nám začne vznikať nejakých 10 až 12 týždňov. Realizácia projektu stála mesto takmer 3,5 milióna eur, pričom financovaná bola z európskych prostriedkov Kohézneho fondu, Ministerstva životného prostredia v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia a čiastkou poskytnutou aj mestom Trebišov. Naším cieľom bolo znížiť alebo eliminovať tvorbu zmiešaného odpadu a vytvoriť prostredie a podmienky na to, aby občan mohol triediť všetok odpad. Tým by znižoval náklady mesta a zároveň by znížil aj svoje ekonomické náklady, ktoré sa zhmotňujú vlastne v poplatku za odpad, ktorý je každoročne vyrubovaný občanovi mesta. Tento projekt má zároveň pridanú hodnotu, pretože ako kompostáreň nebude slúžiť len občanom mesta, ale zároveň ako pracovisko neskôr aj pre potreby tunajšieho regiónu. Čiže veríme, že celý proces sa spustí tak, ako si to predstavujeme jednak my, ktorí sme boli prijímateľom finančného príspevku, ale predovšetkým, že bude slúžiť na zlepšenie podmienok života a odpadovej politiky tu pre naše mesto a zároveň možno aj pre celý okres. Z Trebišova Martina Mištaničová.